Spoločnosť Bospo SRO so sídlom v Prievidzi v rámci vydaného oprávnenia na výchovu a vzdelávanie zamestnancov na obsluhu vybraných stavebných strojov a zariadení ponúka absolvovanie kurzu pre stavebné stroje skupina 3 obsluha špeciálneho motorového snehového stroja. V spolupráci so spoločnosťou Skicigel ponúkame nad rámec platnej legislatívy možnosť absolvovať praktický výcvik na obsluhu špeciálneho motorového snehového stroja Ratraku. Po úspešnom absolvovaní kurzu obdrží absolvent kurzu písomný doklad o absolvovaní výchovy a vzdelávania na obsluhu vybraných stavebných strojov a zariadení. Podmienkou absolvovania kurzu je vek nad 18 rokov, zdravotná spôsobilosť na obsluhu vybraných stavebných strojov a zariadení, nie staršia ako 6 mesiacov a úspešné overenie vedomostí pred trojčlennou skúšobnou komisiou.